boli ešte radšie, že práve v decembri, keď oslavujeme výročie narodenia Vavcárova aj ďalšiemu národu, bratskému bulharskému národu tohoto bulharského básnika. Čistý? Jubilej. Teraz poprosím pána Ferka. Bude ma treba prekladať? Nie, ja sa sadnem, keď dovolíte, môžem? Najprv sa... Pred 200 rokmi sa francúzsky historik Gilles Michelet pýtal, čím bolo pre mňa Francúzsko, kým som sa neprebil k jeho srdcu. Ničím. Ja som sa pred 60 rokmi pýtal, čím je pre mňa Bulharsko. A bolo neznámou krajinou. Ale potom prišla taká šťastná zhoda, som sa ocitol zrazu v septembri roku 1950, som sa ocitol pri Čiernom mori. To bolo prvé moje také zjavenie, hej. Môj otec po sebe zanechal pamätník, v ktorom píše, keď ho jeho otec odvádzal v máji 1914 do Gruzínska učiť sa za drotára a on prvý raz videl more, že skočil dnu a že nevedel, že tá voda je slaná a tak ďalej a tak ďalej. Celkom zaujímavo to môj otec popisuje. Ja som mal približne podobné dojmy. Na budúci rok, čiže v 51. roku, ja som sa dostal na školenie mladých spisovateľov na Dobříž. To je český zámok, hej, ktorý dostal Český literárny fond. A bolo to zároveň vtedy aj také útočište pre mnohých spisovateľov slávneho mena. Georges Amado tam bol v čase, keď samozrejme so svojou krásnou manželkou, mladou Zéliou Gattaj, ktorá sa potom vypracovala na významnú spisovateľku. Bol tam Ilja Ehrenburg, s ktorým ma čakalo ešte potom jedno stretnutie o pár rokov. A boli tam iní spisovateľia. A tak ma prijali aj za člena Zväzu spisovateľov a bola aj taká akcia, že do zahraničia, do Bulharska, aj keby to bolo Nemecko alebo Francúzsko, tak by moji starší kolegovia, pravda, že sa hneď tam domáhali. Ale do Bulharska, lenže ja, posvetený morskou bulharskou vodou nad Varnou, som povedal, áno, idem tam. Tak som tam sa dostal do Sofie, takže ja som sa len upísal v Bulharsku, napríklad najprv jeho ľudovým piesňam, ale aj tým, ktoré boli vtedy spoločenské a tak. Hoci som mal ohromné trable najprv, ako to oni spievajú, kým som ešte nepočul poriadne spievať. Veď ten tvrdý znak vyspievať, veď to sa nedá. A ono sa to dalo. Пред нас са блеснали житата, окъпали от тъпъл дъжд. И ние вървим нататък и няма край нашия дъжд. А так далее. Tom spieval súbor, taký detský súbor, alebo mládežnícky, Bolera Smiana sa to, myslím, že sa to volalo. Hej. Ja som tak vplýval do bulharčiny. Nikdy som neštudoval, nechodil som na hodiny. Ja som chodil na štvrťhodinky s dievčatami na učenie bulharčiny. Ale do školy nie. A uchvátila ma poézia, okrem iného poézia Vavcárova. Skutočne, ako tu pán predrečník hovoril, veľmi taká vecná, jednoduchá. Dalo by sa povedať, že aj jeho život bol taký zasadený
do politických udalostí. Mnohom môže pripomínať, mohol pripomínať Fučíka a jeho osud, alebo iných samozrejme mnohých ruských a sovietských spisovateľov. Bol som v Bansku v jeho rodisku pri oslavách, ďakujem pekne, pri oslavách Vavcárových. Čo ma prekvapilo a čo vo mne zostalo ako obdiv, je to, tá úcta obyvateľov Banska svojmu rodákovi. Teraz to možno vyzerá trocha inak už, ale predsa len odzrkadľuje sa to na iných vzťahoch. Bulhári si nesmierne vážia svoju inteligenciu a najmä tradície. V tom sa ohromne podobajú Číňanom. A tradície napríklad, keď by ste u nás vyšli a smerom tu na vysokú školu, smerom v právnickej fakulte a zastavovali tých študentov a pýtali sa, čo viete o Cyrilovej Metodovi, tak by vám veľa nepovedali. A keby ste sa ich spýtali ešte na špecializovanú otázku, existovalo aj nejaké veľkomoravské právo, osobitné, nevedeli by odpovedať. V Bulharsku tam vám odrecituje každý, kto to bol, čo robili a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. My by sme sa mali z tohto naozaj si brať príklad, najmä čo sa týka dlhodobého budovania vlastenectva a sebavedomia občana. Keď som hovoril o tom, že inteligenciu, že si Bulhári vážia, tak ja som mal možnosť sa to presvedčiť v rámci svojich známostí, s tým, že som dlhé roky mi umožňoval Bulharský literárny fond pobyt pri Čiernom mori v Sozopole, kde má Bulharský literárny fond, neviem či ešte aj teraz, kde má svoju jedáleň, lebo to bol najväčší problém. Ubytovať sa dalo na súkromí, ale jedáleň a tak. A tam som sa zoznámil pri rozličných príležitostiach takí ako Voťo Rakovský, Radoj Ralin, Sofii zase Mladen Izajevo a tak ďalej. Hej. A toto boli známosti, ktoré vo mne ako si upevňovali tento môj blízky vzťah k Bulharsku, a tak som sa rozhodol, že urobíme výber z modernej poézie bulharskej a vyšla táto knižka. Pred koľkými? No, to už bolo dávno. To už skoro tak dávno vyzerá, ako keby to bolo za cisára Marka Aurelia, 60. Pravda, že neodhodlal som sa sám na to, mal som poradcu jazykového, ale aj s autormi som spolupracoval, tak aby vysvetlili niektoré veci a tak ďalej. Neviem, či tu je pán Jaroslav Rezník. Je tu? Škoda, že nie je, pretože by vám predviedol takú skoro neuveriteľnú vec. Ja som preložil takú silnú, veľmi vplyvnú báseň Dobrý Žoteva. To sa volá Bujarý vietor. A predstavte si, že tento môj preklad, ktorý bol, najprv som ho uverejnil v novinách, tak on túto Jaro Rezník
sa naučil túto báseň, tak na ňo zapôsobila, že ju dodnes vie na spamäť. Ja to neviem. On hej. Takže je také veľké silné pôsobenie poézie, to je predsa len radostný zjav.